Vážení fanúškovia, dovolte, aby som vás aj touto cestou pozval na najbližší zápas so Žilinou, kde otvárame kútik pre rodičov s deťmi. Je to projekt s firmou E.ON a myslím si, že je to projekt, ktorý nám skultúrni prostredie na štadióne, kde rodičia s deťmi budú mať svoj kútik a svoje využitie. Očakávaný zápas Bílom Zlaté Moravce Žilina sa bude niesť v duchu rodinného futbalu v spolupráci s firmou E.ON, ktorá je garantom tohto projektu. Pozývame všetkých rodičov, ich detí, rodinných príslušníkov na športové popoludnie, ktoré bude na našom futbalovom štadióne. Vstup účastníkov tohto podujatia na futbalový zápas Bílom Zlaté Moravce Žilina bude zdarmo na novo otvorený rodinný sektor plus do sektoru D. Všetci účastníci podujatia budú obdržia vecné ceny plus iné prekvapenia.